Takže čaute ľudia, moje meno je Čuščurus21. Dneska budeme hrať zase Five Nights at Freddy's 2. Ako dlho som túto hru nehral, musím povedať. Takže preto si to researchnem a hneď dám New Game, yes. Nepamätám si to. Nie, že by som tú druhú noc nevedel, alebo si to proste nepamätám. Ako sa to hrá, no proste nepamätám si to vôbec. Ok, dobre. Dobre. To všetko v pol. Dobre. Ináč ľudia, potom pod toto video, keď sa pozeráte, no tak mi napíšte, že či sa tešíte na FNAF 2 film, hej? Napíšte si to, ja si to potom veľmi rád prečítam, ako fakt. Dobre, ja vám to... Nie. Jeszcze. No nie. Kamaráne. Len tak. Na čo je toto brčko? Ráne, čo je to? To je pohár a to v tom brčku. Ja nechcem nič hovoriť, ale podľa mňa je to tam najbezpečí. Ako ten videoč. To tam musel presne vedieť. Ako si to premyslela, už som z toho nenapil. Jak tam má tu Coca-Cola alebo niečo. 1 AM. Brako. Ja si nepamätám fakt, ako napríklad túto lokáciu si nepamätám, že by tu bola. Alebo túto. Víš, fakt si nepamätám. No, toto a tieto oblasti kamery si pamätám. Lebo tam sú tie animatronici. No, ale toto si nepamätám. Šachty možno tak. A túto chodbu. Ako nechcem nič hovoriť. Ale ináč len tak, keď sa pozriete, zhasnete, no tak to vyzerá ako tento Freddy by tam mal nejaký plášť. 2 AM. Oh shit. Shit. Oh shit. Shit. Shut up. Kde seš? Tady seš. Zajúc. Tady seš zajúc. Mrzete tu. Tady je ten zajúc. Ko... Oh shit. Len tak FNAF je toto ináč má prvá FNAF hra. Oh shit. Tady je čeka. Tady je zajúc a tady je slepúc. Joj. Nemôžem zabúdať na music box. Mám taký pocit, že on bol zmizol. Zajúc. Kde je zajúc? Kde je slepúc? Kde je slepúc? Slepica, kde je? Nájsť tú čiku.
More Ferda sa pohol. Čo? Holy shit, Freďas. Tady je Freďas. Fredis tu je, bro. Nezmizol. Shit, bro. To vám tak. Shut up. No tak to jsem pěkně v prdeli. Bro. Tu zažívám adrenalin, loka, ty kokos. Je tu? Můj stále je tu. Shut up. Oh shit. Už je tu. Music box zrychlona. Tak nemám kámo čas. Ježiš! Daj masku. Kokos. Reálne adrenalín mi stúpa. Ja som hovoril, že som túto hru dlho nehrala, tým sa aj viac bojím. Zákazom môžu byť aj moje videá, alebo reálne na dvojku ste raz videli na mojom kanále. Kamo, ráno 6:05 AM. Prosím, jak je 6 AM. Ja mám už dosť náhodnú baterku. Jeden Ferďas tu je, ale ja neviem, jak sa ho zbaviť. Ten music box, naťahuj, more. Shit, shut up, choď preč, Satan. Ráne. Bro, ja som posnej jak svině. Vloženě. Vidíte? Dali sme to. Jupi. Jej. Tak dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, dajte like, odber a tak ďalej.